Hello, bozo. Ja vás vítam u ďalšieho videa. V tomto videu za každý jeden kill si znižíme FPS. Ja vám to teraz ukážem. Máme teraz nastavené obidvaja 200 FPS a za každý jeden kill si znižíme napríklad na 30, keď dáme veľa killov. Nezabudnite mi dať like a odber a točím s špeciálnym hostom, ktorý sa volá Turby. Tu máte ho na obrazovke a nezabudnite mu dať odber, budete ho mať dole v popisku a my sa môžeme vrnúť na to. Počkej, nechod to, hej. Kde ideme? Tam je iná 100% čestka, takže robíme. Hej kam, ale to je real cool, lebo ja som myslel, že to je fake, lebo niekedy môže si vymyslel ten, ale teraz si to vážne vymyslel. Som rád. Ja viem, že som ti to posielal, keď si pušoval, ale... Ja viem, kde je tá miestnosť. Toto? No, Hej, to som vedel už o tomto. To je normálne. tu máš čakžak. Počuť, padlo. Ja som myslel, že to ti padá iba zo boss. Nie, čakžak, nie. A v rankedoch tak padá, že iba z bossoch. A my už nehráme rankedy. Mám toho plné nervy, jak som hovoril, keď sme furt hrali a už som mal nervy z toho. Však máš tu klavír, tak si to máš. A bacha, ja ti poviem jednu vec. Ty keď budeš dávať ďalší kill, a napríklad sú dvaja a ty jedného zabiješ, tak ďalšieho nemôžeš zabiť, dokým si nedáš ďalšie FPS. Dead? Počkaj, zastav sa, nezabiješ ďalšieho. Ani tu nie je ďalší. Dobre, 180 mám. Ja si tiež dám. 180. Poďme na ďalších. Ja som hodil však, ale som byl, no nič. Tak. Kde sa fajtí? Tu sa fajtí. Nebo nikoho som nezabil, ja som len dobil nejakého knoknutého capka. Zabil som. Sniž si. Okay. Ok, takže máme už 165, kamo to tak ide rýchlo, to sa mi tak nezdá. Kamo, že budeme naposledy hrať 5 FPS. Tu challenge sme fakt mohli robiť v ranke, nie je tu nikto. Bacha, kamo, musíme to zakončiť vinu, takže bacha. Mŕtvy. Zabil si jedného? 160. A na toho druhého idem klip. Znižujeme na 140. Už som na 144. Hej, presne. Má jedno. 165 dostal. No tak ty mi neújdeš. Tu mŕtvy. 120 FPS už. Si zniž. Aha, dohaj sa. To ma pošuje. Zniž si, ja ťa ochránim. Kamo to bol botu. 60 FPS, ja už cítim, jak sa to laguje. Keď mám 60, už vidím, jak tie lagy teraz. A ty to Kamo, vidíš? a ja vidím to, ja to vidím. Tak keby som bavil na 15 FPS. A koľko máme? 120. Čiže ani kotrady neviem dať už. Ako na videu to tak nemusí vyzerať ľudia, ale fakt sa s tým hrať ťažko na 60. Na videu Aspoň keď prejdete zo to 240. vždycky vyzerá, že to je v pohode.
Tomáš, namiesto teba by som dal už 500 kg, 0 body, 0 body. Kámo, zahrajte si jedno kolo. To je furt vypnuté. Vieš, čo to také sú zvuky vydáva? A vieš, ten stráčka, že oni toto tu, hore, tak niekedy si mohol strieľať aj pri konci kraja. Teraz musíš dostatočne blízko, aby si ho mohol streliť a aby potom po tebe útočil. Keď tu idem dostatočne blízko. Ja už nechcem ani dávať killy. No to je vypnuté, what the heck. Nechápem. Chceš? Netreba. Nestačí si to skúšať. Ja strieľam to ten orb. Taký čak, tak netreba. Prečo ten orb nič necíti? To dielo musím streliť. To. Ten orb čierny. Tohle neviem. On nereaguje, ale... On fakt nereaguje. Ty musíš ísť blízko k nemu. Či? Je vypnutý? Nie, on nereaguje vôbec. Tam však som... Máš nereaguje. Vážne, on nereaguje. Kámo, ja idem fajtiť. Kámo, tak sa to laguje. Že ja neviem dať z ďalky už ani 1 kill. Dead. Dvoch som zabil. Naraz. A on nič už tu nejde dať. Semenci. Dvoch si zabil? Ale už to nejde dať nižšie. Tak na 30. Ježiši! Kámo, to neviem, že si dám. Tak To by sme nedali. Má jedno, hej. Ja už si dead. Ale to už je jedno. To už je jedno. Koľko kotredy to mám po sebe? Či vôbec tam triple edit. Kámo, neviem, ja nedám ani double edit. Ja som dal triple edit. Double edit na pohodu. Jaj, Koľko edit ja som dal? A double, ide to, len obrazovke rozsekajú. Čo, kto, skaja, kde. To ja som to len tak. Ale je to Ale typ. teraz ne. Hora cukra. Buď to bol bod alebo taký Čech. Ale skôr bod. Bot. Boti majú vlastné toto. Meno. Ja hrajem na mobile aj. Iba na tabletoch sú 60 fps. Ja mám tablet. No iPad. Ľudia, keď dáte 67 lajkov, tak natočíme ďalší diel, ktorý je od 30 do Ultimate. Že proste máme od najhorších po najlepší, teraz to robím od najlepší po najhorší. Kamo, ja idem vyskúšať na Rift, jak sa to bude sekať. Dáš Ultimate a ti vybuchne počítač, počúvaj Tomáš. To pravda. Tak počítač neodťahne. Takže... Poďme tam. No čo, ja aspoň bude vo videu, no to potom bude po mne hrašeť. Na čo by som dobrý a on... Ježiš. Tak toto bolo ľahké. Kam on mal exotiku? What? Ja som dead. Som dead. Tomáš, vieš. Druhý tým. Má takú exotiku, what the heck? Tam. Som dead. Stavaj iba, stavaj, no. Musíš mať Kamu, nejaký jak máč. ich môžem zabíjať? Si ich zabil obidvoch? Ja som zabil všetkých.
Kam, on má takú exotiku, poď sem. Ďalší. Idem. On má takú exotiku. Čo? To aj neviem, že je tu exotika. Počkej, skúsi dať snipe. Ježiš, to je toto sniper, čo dáva... Počkej, ukáž. Ja, to je toto, to bola zo Chapter 2 Season 5. Ale kámo, odkedy to je tu? Hej, chápeš? Toto tu neviem. To musel pridať teraz. Tak, jedno. Má dať 15 stopek. Vlastne. Ono to akáčko. Dobijeme toho jedného. Kámo, kde mám skoro? Dead. Zabul som ho. Hej, ty čo zabil? Kámo, toto exotika, oni museli teraz pridať. Však ja hrám Battle Royale od včera, no už dlho hrám. To museli pridať novo dobu. Nie je to až také zlé. No a keď nefajtíš, to je výnimka potom. Mám na 30 FPS-ka. Kámo, my môže dáme... Kámo, kúkni sa na textúry! Ježiš. Ľudia, napíšte do komentárov, či si myslíte, že dáme win. Pozri, oni napíšli, že dáme. Tak ja dúfam. Je proti nám dual solo ľudia, takže to musíme vyšliť. Piati žijeme? Piati sme? Traja proti nám. Nie, že mi oni teraz dajú headshot snipe. Nemá... A, tu sú dole. Čakaj, dám si bandáž. Kámo, tá exotika vyzerá husté, ale... Posledný je proti nám ľudia. Takže ja si myslím, že tu už máme asi zaručený win, i keď sme na 30 FPS-kách. Mám posledného tu. Kámo, keby som dal full damage, tak teraz by som momentálne to líbol a končím. Tu je nejaké. Dobrý je? Mám. Poďme mu dať pickaxe. Pickaxe. Je to hráč. Je to tam ľudia, takže dali sme win. Yes, kámo. Turbo máte v popisku. Ok, dneska by to bolo všetko. Nezabudnite like a odber a my sa vidíme v ďalšom videu. Čau.